Tak zdravím, zdravím, počkať. Tak zdravím, zdravím, dneska to je trošku špeciálne video o korčuliarke. Povieme si najskôr, jak takáto korčuliarka žije. Takže, je to, dúfam, že toto video sa vám bude páčiť, lebo korčuliarku nemôže tak každý získať, lebo je to vodný hmyz a veľmi rýchly, takže tak. Dúfam, že kvalita videa je dobrá. Neviem, či som dal 4K. Pokúsim sa vám ju približiť. To druhé to je tieň a vidíte tie bubliny, čo má na nohách. Tak to, ona má také chlupky totiž to, vidíš to? Tam má také chlupky a ono to robí to, aby mohla takto po vode plávať. Je to veľmi dobrý vodný predátor a veľmi ďalšia dobrá vec je to, že keď vlastne jej tam príde korisť, čo dnes bude mravec, tak ona zacíti vibrácie tie vodné a hneď po ňom sa rozbehne. Ukážeme si názornú ukážku. Mám tu mravca, hej? Ohodím ho tam. Není tam. Už je tam. Už začína robiť tie vibrácie. Tam je, vidíš ho, sa klepe. Ale on robí tie určité vibrácie, ktoré ona zacíti na tých nohách a tým pádom dá o mravcovi vedieť. Ja sa pokúsim ho dostať sa k nej, aby ho zabila. Tu je, ho hodím. Ale no tak. Ja ho tam odfrčknem. Ja neviem, či je. Neviem, čo robí chalan. Už je vo vode, už sa klepe, už ide dole, už sa topí. Ale neviem, či dnes uvidíme, jak ho zabije. Ona si počká na to, aby si ho našla. Neviem, či to je vodomerka alebo korčuliarka. Teraz som si není istý. Ale zdá sa mi, že korčuliarka, lebo vodomerka je trošku dlhšia. Takže tak, a mravec už začína zomierať, neviem prečo ho nechce zabiť tá korčuliarka. Zdá sa mi, že aj korčuliarka je mesožravá. Ale asi sa mravec skôr utopí, než ona ho zabije. No nevadí, podstatný bol život o tej korčuliarke. Dal som jej sem ešte taký plavací ostrov. Takže tam sa môže ísť vysušiť a podobné veci. Takže to je super. Samotná korčuliarka sa veľmi ťažko chytá, tak za to som strašne vďačný, že ju teraz momentálne môže mať. Čo som chcel povedať najviac asi na dnešné video. Ďakujem krásne ľuďom, ktorí mi dali odber. Za 2 dni 2 odbery, pre mňa to je také trošku prekvapujúce. A keby som momentálne nevymazával editor asi pred pol rokom, tak by som vám aj povedal, že je neskutočné, že takto, ja by som vám ukázal to YouTube analytik, nie? A pribudlo mi 300 zhliadnutí za 48 hodín za všetkých videách a watch time mi pribudol okolo, neviem koľko, 20 hodín sa mi zdá, alebo 10. Takže toto je pre mňa neskutočne očarujúce. Ja som vám neskutočne vďačný, že si ma sledujete. Budem robiť videa určite častejšie. Raz za deň možno to príde, keď bude lepšia Wi-Fi, tak budem dávať raz za deň nejaké zaujímavé videá sa budem pokúšať dávať. Určite tento mesiac budú asi 2 unboxingy na nové veci, takže aj budem sa snažiť a v júni príde nám nová Wi-Fi, konečne teda sa bude kupovať nová Wi-Fi a tá bude o dosť lepšia, čiže nebude mať problém s vydávaním videí a uploadom videí proste, lebo teraz mám upload na Wi-Fi 0,2, takže dosť chabé, tak preto tak problémové je pre mňa dávať videá. Niekedy stupne na 0,7, niekedy je 0,2. Dúfam, že budem mať upload aspoň 3 alebo aspoň 4, bude to o mnoho rýchlejšie, tým pádom môžem vydávať jedno video denne aj dve. Takže tak, ďakujem krásne za sledovanie tohto videa. Budem veľmi rád, teda, ak ste sa z tohto videa niečo naučili ako vy diváci mojich videí a dúfam, že ste zistili, ako tieto korčuliarky plávajú. Takže ďakujem ešte raz za zdieľanie tohto videa. Ak sa vám páčilo, hoďte like. Ak vám aj mala tvorba odber, určite okomentujte čokoľvek, dajte, napíšte. Ja sa to pokúsim zmeniť, dám svetlo, voľaké prírodné niekedy môžem použiť, ak vám vadí toto z mobilu.
Ale teraz to náhodou sedí, lebo tam vidno aspoň tie blinky, ako ona pláva. Takže ďakujem ešte raz za sledovanie tohto videa. Ak sa vám páčilo, určite hoď like, ak vás baví má tvorba odber. A čau, ty čus!